Takže nikto nehovorí, že deti vždy počúvajú a neklamú a že nejakým spôsobom nerobia veci na schvál. Lenže to nie je previnenie voči morálke a niečo, čo by sa dalo brať za hriech. Hriech je zlyhanie proti Bohu, proti morálke, vo všeobecnosti zhrnuto. A tie deti sú hodené tu na zem, oni častokrát nevedia, čo sa s nimi deje, nevedia spracovať emócie, majú nejaké mechanizmy, s ktorými sa proste vyrovnajú s týmto svetom a rodičia sú na to, aby ich týmto svetom sprevádzali. Ak vnímame detské chovanie ako z podstaty, že je rovnaké ako dospelé a že dieťa má rovnaké kapacity zvládať realitu a že tým chovaním nejakým spôsobom zlyháva, tak je to podľa mňa strašne neempatické. Preto je strašný rozdiel v tom, aký pocit v dieťaťu vytváram v reakcii na jeho správanie. Či v ňom vytváram vinu a to, že nie je v poriadku, alebo to, že ho reálne sprevádzam trpezlivo s rešpektom životom a učím ho tie veci empaticky. Tu mám pocit, že tak trochu sa hriech, vina a strach stávajú takým kompenzačným mechanizmom výchovy. Tak to nahrádza nejakú láskyplnú, rešpektujúcu empatickú výchovu, že to dieťa proste potrebuje ten sprievod tým životom a má ho tie veci naučiť a nemá žiaden dôvod na to, aby sa za to cítilo zlé, vinné, hriešne alebo hodné nejakého trestu. Obe prístupy proste zabrania tomu, aby dieťa tieto veci robilo, ale podstatné je, že za akú cenu. Či je to za cenu toho, že sa to naučí, alebo sa to nenaučí a nebude to robiť len pretože sa bojí, že pôjde do pekla a hlavne to absolútne nevedie k pochopeniu vlastného správania toho dieťaťa. Netvrdím, že všetky deti musia byť traumatizované kresťanskými pesničkami. Mne ide len o to, aby sa uplatňoval rovnaký meter, ak sa tu rieši nejaká otázka rizikovosti ideológií. Ale musíme si klásť rovnaké otázky aj pri tých ideológiách, ktoré tu už máme, ktoré sú normalizované.